Čaute, volám sa Michal Dragan a poviem vám 4 klamstvá, ktorými ma krmili v škole a zistil som, že vôbec nie sú pravdivé. Prvé pravidlo, bez titulu si niktož. Toto mi tvrdili na základnej aj na strednej a koniec koncov som vysokú ani nedoštudoval, ani som na nej nezačal. Teoreticky som nedokončil ani strednú. Aj keď mi to každý tvrdil, že bez vysokej školy nemám šancu na dobré zamestnanie, myslím, že sa mi podarilo vybudovať celkom úspešnú firmu. Čiže určite sa nespoliehajte na to, že keď skončíte vysokú školu a budete mať inžinier alebo iný titul, že automaticky tí zamestnávateľia alebo firmy pôjdu za vami a budú vás lanáriť k sebe. Na to, aby ste získali dobrý flek alebo začali podnikať, musíte mať určité schopnosti a tie vám titul nezaručia, alebo titul vám ich nezaručí. Výnimkou sú možno maximálne nejakí lekári, právnici, kde ten titul potrebujú preto, aby tú prácu mohli vykonávať, ale ak chcete ísť na výšku iba kvôli titulu, tak sa radšej na to vyserte a začnite robiť to, čo vás baví. Škola vás pripraví na život. Tiež druhé klamstvo, budú vám tvrdiť, že všetky tie informácie budete potrebovať a musíte sa ich nabifliť. Ja som minule videl celkom pekný vtip, kde bolo spomenuté, že keď ho chcú od žiaka, aby ovládal 11 predmetov perfektne, prečo ich všetkých 11 predmetov neučí jeden profesor. Takže naozaj všetko to, čo vás v škole učia, nebudete možno niekedy v živote potrebovať a radšej majte z niektorých predmetov horšie známky a z niektorých vynikajte to, čo vás baví alebo v čom ste dobrí. Určite sa nespoliehajte iba na školu, začnite si hľadať už nejaké stáže, brigády popri škole a tie vás naučia oveľa viac ako samotná škola. Tretie pravidlo, kto nie je v dave, ten vypadne. V škole alebo väčšinou profesori z vás budú chcieť mať určitú skupinku ľudí, kde všetci budete ovládať to isté, nikto nebude v ničom vynikať, ideálne, aby ste boli všetci rovnakí. Stále vám v škole budú vravieť, že podnikanie je zlé a budú vás ľudská do toho, že proste potrebujete titul, aby ste sa zamestnali, aby ste boli úspešní, veľa zarábali a vtedy budete mať spokojný život. Ale niekedy práve tí ľudia, ktorí sú na okraji tých skupín, ktorí sa vymykajú priemeru, sú tí úspešnejší, keďže nie sú ovplyvňovaní tými názormi tej väčšiny a robia si veci niekedy aj podľa seba, ktoré tá väčšina odsudzuje, ale koniec koncov sú úspešní. Čiže nedržte sa toho, že musíte byť v strede toho davu a musíte byť medzi ostatnými a všetci posielať rovnaké veci, všetko rovnaké vedieť, ale odlíšte sa od ostatných a tým môžete potom zaujať potenciálneho zamestnávateľa, firmy a presadiť sa. Posledný bod, klamať sa nesmie. Každý vám to bude tvrdiť, učili ste sa to 10 Božích prikázaní a každý vám bude tvrdiť aj to, že keď posielate životopis alebo motivačný list, nemali by ste v ňom klamať a všetko povedať na rovinu. Ale povedzme si úprimne, kto z nás nikdy neklamal. A aj v tom životopise alebo motivačnom liste môžete tie vety uviesť iným spôsobom, kedy vyzniejú trošku pozitívnejšie, ako keď ich napíšete jednoducho stručne. Čiže kľudne pouvažujte nad konkrétnymi vetami, ktoré píšete a skúste ich potom upraviť tak, aby vyzneli lepšie a zaujali ste toho zamestnávateľa minimálne tak, aby vás zavolal na osobný pohovor, kde už ho potom môžete osobne presvedčiť, že naozaj je to pravda a máte vyhraté.